S Vladom sme stavali jeden taký dropík, sme sa tam celkom parádne vybláznili. Takže to sú také tie príjemné spomienky na ten začiatok, že kedy človek naozaj neriešil žiadne nejaké iné starosti ani iné problémy, ale naozaj sa tešil z maličkosti, z toho jazdenia, z toho vlastne, že kde je, kde sa nachádza, čo robí. Že toto bolo úplne super. No. Tých peňazí naozaj nebolo veľa a poväčšinou ten, kto mal z jazdiaka, tak buď mal veľmi dobrú prácu, alebo to bola čorka z nejakého zahraničia. Nevedel som, čo je to slovo bike park a že vôbec niečo také na Slovensku existuje. Tým pádom som sa rozhodol, že vymením svoju mestskú partiu a chalanov, ktorí nie sú nejako športovo založení, za bikerov a víkendy v bike parku. Prvé slova v Hriňovej, prečo akurát tak ďaleko, proste za 7 dolami, 7 horami musíme sa mi trepať, ale stálo to za to. Už si myslí, že vie jazdiť na kolobežke v skateparku, ale nevie, chce ti ublížiť zámerne.